Čaute, dneska peče s nami celé Slovensko a Maďarsko. Na Aurore robíme koláče pre zajtrajší event. Žena v mojej kuchyni, I like. Hydro flow undecided. Yo, they come and trying and the young messiah. So I dump the iron and turn your brains into jambalaya. Feeling so uninspired, grip into all of my funds acquired. Dneska v kuchyni som bol od 1 do pol 9 večera. Sú one vianočné rohlíky, a.k.a. vanilkové rožky. From the veterans to the predicate felons, the sun are resting up in his desolate presence. Došiel som domov dneska a zamrzol som, kamotu, ja som v kuchyni, ja tu nevydržím, ja rozmýšľam, že asi si len tak pustím trúbu a otvorím ju. Ešte chleba mi splesne do spičenej piči, nič nemám v tejto chladničke mŕtvej. Uhorky, jalapeňoza, kokot, 3 paradajky. A čo si mám spraviť? Vajce si dám. S ničím. Každopádne idem do mesta a idem si dať pivo a klobásu. No a späť k pekným miestam. Toto bol výlet do Aveira. Tie lode sú ručne malované, tie boli veľmi pekné. 13. december, príjemné počasíčko, Marek v krátkom tričku. No a tieto pobrežia Portugalska, tie sú naozaj krásne. Tie sú aj z filmu. Čaute ľudia, ahojte. Dneska s Alexom. Jak sa páči? Dobre, výborné. By the way, tieto električky majú vyše 100 rokov a fungujú v princípe na pôvodných motoroch, dalo by sa povedať. Ešte keď som tu, toto vám musím ukázať. Krásny. Aj tento tu aký je veľký. Hybický. Tento je aký divný. Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler. Ain't nobody.